Dobrý den, šéf. Dobrý den, Lukas. Zdraví tě, Lapoa. Dobrý. O, kdyby som tě stretol na ulici, asi tě nepoznám v tom novom obleku. Treba uvítať parísku jar, šéfe. Každý jako může. Lapuán už len novým oblekom. Zase za parážlíka. Aj ty by si už mohol prísť na to, že ide jar a odložiť plášť. Že by ťa predsa len ešte niečo hrialo, čo už mňa nehreje. Veď sa netvár, Líka, že tebe jar nevyrazila dých. Aj so mnou spravila svoje. Skoro som kúpil od jednej starény kyticu orgovánu. Predstavte si ma, ako vstupujem na komisariát s kyticou orgovánu. Sám veľký megre s kvetmi. To si naozaj neviem predstaviť, tak ako si vás neviem predstaviť bez fajky. Dobre, že si mi to pripomenul. Skoro som si ju zabudol pripáliť. Á, hlupák. Veď keď si zapálite, začína sa úradovať. Mohli sme uvítať jar tým, že by sme aspoň pár hodín len tak posedeli. Dívali sa na slnko, na sénu. Veď aj tak sa nič nedeje. V Paríži sa vždy niečo deje, Lika. Podajte mi poštu, Lapoám. Prišiel iba tento list. Asi ľúbostný. Tá obálka. A ten papier. Nie je navoňaný? Iba k strachom. Niečo vážne? Počúvajte. Pán kriminálny komisár. Nepoznám vás osobne, ale dôverujem vám. Preto všetko, čo som sa dočítal o vašom vyšetrovaní a o tom, ako sa správate k zločincom. Tento list vás prekvapí. Nezahoďte ho predčasne do koša. Nejde o žart ani o čin nejakého maniaka. Sám viete lepšie ako ja, že skutočnosť často býva nepravdepodobná. V blízkej budúcnosti, nepochybne o niekoľko dní, dôjde k vražde. Možno vykoná niekto, koho poznám, možno ja sám. Nepíšem vám preto, aby som tomu zabránil. Je to svojím spôsobom nevyhnutné. Ale chcel by som, aby ste o všetkom vedeli, keď sa to stane. Ak ma budete brať vážne, ráďte buď do malého oznamovateľa Figara alebo Mondu tento oznam. KR, čakám druhý list. Neviem, či odpíšem. Som veľmi rozrušený. Niekedy sa človek ťažko rozhoduje. Možno sa ešte raz stretneme u vás v úrade, ale to už budeme každý na inej strane múru. Váš priaznivec. Adam, ho neberiete vážne. Takých bolo. Takých to nie. Vezme si to na starosť, Lapoám. Treba nájsť výrobcu papiera a daj vytlačiť ten oznam. Vo Figare? V oboch denníkoch. No, to je tiež pozoruhodné. Aj Mond, aj Figaro číta najmä intelektuálska vrstva buržoázie. Bolo to v podstate ľahké, šéf. Ako by ten papier vybrali náročky. Čo tým chceš povedať? Vlastní ho len Romanovo papierníctvo. Už 5 rokov ho neobjednávajú, lebo dvaja z troch zákazníkov sú už mŕtvi. Zostáva jediný zákazník. Zaujímavé. Áno. Jedným pán Emil Parandon, advokát u Avenue Marini, ktorý používa tento papier 11 rokov a nechce iný. Poznáte také meno? Nikdy som ho nepočul. Objednal si papier niekedy teraz? Naposledy v októbri minulého roku. Ďakujem. Zavolajte mi advokáta Boviera. Haló, Bovie? Nevyrušujem. Vy nikdy. Potrebujem jednu informáciu. Poznáte jedného svojho kolegu, volá sa Emil Parandon. Čo môže chcieť kriminálna polícia od Parandona? Pravdu povediac, neviem. No, to znie lepšie. S Parandonom som sa stretol iba párkrát v živote. Do paláca takmer nevkročí. Vek? Ťažko povedať, 40-50. Je z úspešnej rodiny. O jeho otcovi ste rozhodne museli počuť. Profesor Parandon. Chirurg, veľká osobnosť. A jeho syn? Právnik. Špecializuje sa na medzinárodné právo, konkrétne námorné. Je uznávaný na celom svete. Zákazníci ho vyhľadávajú v delikátnych sporoch, kde sú v hre vysoké záujmy. Ženatý? A ako dobre. Vzal si jednu z dcer Gassima de Boye. Poznáte ho, za oslobodenia bol neoblomným sudcom. Teraz žije na svojom zámku vo Vande. Je to veľmi bohatá rodina.
Ďakujem za pomoc, Bouvier. Na revanš, dovidenia. Slávny chirurg, predseda súdu, špecialista na námorné právo, ktorý býva v najdrahšej štvrti a používa najdrahší papier. Myslíte, že to písal on? To neviem. Ale rozhodne niekto z domu. Niekto, kto má prístup k listovému papieru. A je po jarnej idylke. Musím ta zájsť. Prepáčte. Bambi, už aj sa ospravedlň. Prepáčte, slečna, netušil som. Hľadám pána Parandona. Ferdinand, Ferdinand. Rozkážete, milostivá. Uveď pána... Maigret. Ó, pána komisára Maigreta. Nech sa páči za mnou. Prosím. Ešte raz prosím o prepáčenie, slečna. Vy mi odpustite. Nechcela som tak do vás vraziť. Ako si to dovoluješ, Bambi? Vyberieš sa na Sorbonu ako na dostihy. Mladá dáma nemôže chodiť stále v nohaviciach. Čo by na to povedali profesori? Tí ma učia. O iné sa starať nemusia. Na čo máš, prosím ťa, teda toľko šiat? Neviem. Ty ich kupuješ. Môžeš si ich prezerať, ale nie na mne. Kde sa v tebe berie toľká bezočivosť? To nie je bezočivosť. Som len iná ako ty a tvoje priateľky. Musíš si na to zvyknúť. Aspoň tú stuhu si daj preč z vlasov. Teraz sa to nenosí. Padajú mi do očí. A nebehaj stále ako pojašená. Dámy chodia pomaly. Ja nie som dáma. To teda nie si. Ale snažím sa z teba čosi vykresať. Už sa nemôžem dívať ako... Možno sa už nebudeš musieť dlho. Doštudujem archeológiu a odídem. Pri tých vykopávkach sa správaniu v spoločnosti nepriučíš. Tvoja vyberaná spoločnosť mňa nezaujíma. Choď už! Lebo za seba neručím. Nech sa páči, vojdite, pán kriminálny komisár. Pán Parandon vás očakáva. Ďakujem, slečná Vagueová. Pán Maigret, keby ste vedeli, aký som rád, že sa stretávame. Nech sa páči, sadnite si. Sem, prosím, z tejto strany. Na druhé ucho nepočujem najlepšie. Ďakujem. Ani si neviete predstaviť, koľko ráz som na vás myslel. Keď vyšetrujete nejaký prípad, čítam všetky noviny. Priam striehnem na všetky vaše reakcie. Moje? Sú také ako všetkých ostatných. Á, to si iba myslíte. Prepáčte, ale môžem vám položiť jednu indiskrétnu otázku. Kedy ste začali rozumieť ľuďom? Myslím, tým, čo sa nazývajú zločincami. Nie som si istý, či im rozumiem. Ale áno, rozumiete. A oni to vycítia. Dokonca mám pocit, že sa im uľaví, keď sa vám priznajú. Mojim kolegom sa priznávajú takisto. Veľmi rýchlo vám to môžem vyvrátiť, ale... Študovali ste medicínu, pravda? Iba 2 roky. A čítal som o tom. Zomrel vám otec a vy ste nemohli pokračovať v štúdiu. Tak ste vstúpili do služieb polície. A odvtedy máte dočinenia aj s článkom 64 trestného zákonníka. Čo si o tom myslíte? Nerád by som v jeho rámci rozhodoval ako sudca. Ani sa vám nečudujem. Roky ho poznám naspameť. Nie zločinu ani trestného činu, ak obžalovaný v čase činu bol v stave demencie, alebo ako k tomu donútila sila, ktorej nemohol odporovať. Viete, pán Maigret, článok 64 sa stal mojou mániou a mojím hobby. A nie som jediný. Ten povestný článok sa nenachádza iba vo francúzskom zákonníku. V podobných obmenách ho nájdete v Spojených štátoch, Anglicku, Nemecku, Taliansku. Sú nás vo svete tisícky, až 10 000. A všetci sme si predsavzali zmeniť tento hanemný článok. Máme svoje časopisy. A viete, akú odpoveď dostávame? Trestný zákonník predstavuje kompaktný celok. Ak vytiahnete jeden kameň, zrúti sa celá stavba. Alebo namietajú, ak by sme vám dali za pravdu, súdiť by musel lekár, nie sudca. Čo si o tom myslíte vy? Ste schopní posúdiť, do akej miery môže byť zodpovedný vinník alebo predpokladaný vinník, ktorý sa nachádza práve vo vašej kancelárii? Zriedkavo. Psychiatri napríklad. V tejto knižnici bolo plno psychiatrov. Tí starší poväčšine odpovedali zodpovední a odchádzali spokojným svedomím. Preto som vám povedal, že som rád, že nie som sudca. My musíme nájsť dôkazy a usvedčiť páchateľa, ale verdikt, ten vyniesie sudca. No, je to naozaj zložité. Prepáčte, ani som sa nespýtal, prečo ste tu. Som taký nadšený vašou prítomnosťou. Dostal som...
tento list. Dnes ráno. Nie je podpísaný a nemám nejaký dôkaz, že pochádza od vás. Áno, áno, je to môj papier. Dovolíte? V blízkej budúcnosti dôjde k vražde. Zvláštne. Zarazila ma jedna maličkosť. Autor tohto listu ma neoslovuje pán komisár, ale používa môj oficiálny titul. Kriminálny komisár. Všimol som si to. Zdá sa, že všetky slová v ňom starostlivo vyberali. Poslali ste ten oznam? Áno. Vojdi, drahá. Predstavujem ti komisára osobne. Moja manželka. Veľmi ma teší. Ale my sme sa už stretli. Dúfam, že ste neprišli zatknúť môjho manžela. Pri jeho chatrnom zdraví by ste ho museli dať rovno do väzenskej nemocnice. Moje zdravie, drahá, je v najlepšom poriadku. Vidíte, tak to sa preceňuje stále. Ide vám o niekoho zo služobníctva? Nedostal som zatiaľ nejakú sťažnosť, ktorá by si vyžadovala stíhať kohokoľvek z tohto domu. Ach, tak. Chápem. Máme to brať ako priateľskú návštevu. Drahá. Nebudem vás teda vyrušovať, páni. Chcela som ťa len, drahý, upozorniť, že sa dnes vrátim neskôr. Dovidenia, pán Maigret. Som rada, že som sa s vami zoznámila osobne. Ste neobyčajne zaujímavý muž. Zúri, že ste jej nič nepovedali. Ani ste ju nepochválili, ako dobre vyzerá. Najväčšiu radosť by ste jej boli urobili, keby ste ju považovali za moju dcéru. Máte dcéru? Áno, áno, 18-ročnú. Študuje archeológiu v Bambi. Á, s tou som sa už tiež zoznámil. A syna Žaka, 15-ročného. To je celá rodina. Vídame sa občas pri stole. Neviete, z akého dôvodu mi mohol niekto napísať tento list? Dôvod? Ten sa nájde u každého. Vedomý či podvedomý. Žije vás v tomto dome veľa? Tých, čo tu žijú, vodne je viac. V noci služobníctvo odchádza. S mojou ženou nás ani nie je veľa. Ostáva majordomus Ferdinand, býva tu aj služka Líza. Ostatní moja sekretárka, koncipient René, mladý písar Julien tu nespávajú. Vy si nerobíte poznámky? Nie. Chcem vás iba požiadať, či sa môžem pozhovárať aj s ostatnými vo vašom dome. Všetci sú vám k dispozícii. Ale nezabudnite na náš článok 64. Raz mi musíte povedať, čo si o tom naozaj myslíte. Ďakujem za prijatie, pán Parandon. A ja za návštevu, pán Maigret. Dobré ráno, šéfe. Á, Lika. Dobré ráno. To musí byť zaujímavé čítanie, keď... Nevyrušuj. Komisár dostal list. A to je novinka? Tých je predsa každý deň úctyhodná kopa. Ale tento je znova z Parandonovho domu. A niekto si z nás robí žarty. Ani by som nepovedal. Pozrite si to. Pán Maigret, urobili ste chybu, že ste prišli skôr, ako ste dostali môj druhý list. Teraz im to bude vŕtať v hlave a možno to urýchli udalosti. Môžu ho už spáchať každú chvíľu a z časti to bude vaša vina. A zdával som sa, že ste trpezlivejší a väčšmi uvažujete. Hádam si len nemyslíte, že za jedno popoludne odhalíte všetky tajomstvá domu. Ste ľahkovážnejší a možno aj namyslenejší, ako som si predstavoval. Teraz vám už nemôžem pomôcť. Iba vám radím, aby ste pokračovali v pátraní, aby ste neverili tomu, čo vám hoci kto povie. Pozdravujem vás a napriek všetkému vás aj naďalej stále obdivujem. Ten Parandonovský dom vyzerá pekne čudesný. Musím odhaliť jeho tajomstvo. A čo je so šéfom? Prečo? Ani si nezapálil fajku. Kedy ťa tie žarty prejdú, Lika? V Parandonovskom dome ide o život. A ty vravíš o fajke. Kam ideš, Lika? Na obliadku po jarnom Paríži. Možno odhalím dačo veľké ako Maigret. Možno aj nič. To sa môže stať tiež aj Maigretovi v Parandonovskom dome. Môžem?
Môžem sa s vami pozdvárať, slečna Vagiová? Samozrejme, nech sa páči. Sekretárky sú na to. Starosti ich šéfov sú aj ich starostiami. Viete, prečo som prišiel? Netuším. Ale viem, že vám máme byť všetci k dispozícii a odpovedať na všetky otázky, akokoľvek diskrétne. Prečítajte si tento list. Prečo by som mala čítať cudzie listy? Oznamujú v nich, že sa tu stane vražda. No to sa môže stať v ktoromkoľvek dome, nie? Človek skôr, než sa stane zločincom, sa ozaj správa úplne normálne. Ničím sa neodlišuje. Ibože by sme vopred zatvárali budúcich vrahov. Lenže tu je aj druhý list. Začínam tomu rozumieť. Áno? Čomu? Že ide o vážnu vec. A vy osobne ste sa jej ujali. Mali by ste zatiahnuť záclonu, slečna Vagiová. Tak to je tu viac svetla. Vám neprekáža ten človek z domu oproti? Celý čas sem pozerá. Ak mu to robí radosť. To je jedna z mála vecí, čo ešte môže. Je na invalidnom vozíku. Nešťastne spadol z konia, tak sa pre neho celý svet obmedzil iba na to, čo vidí z okna. No ale ak vám to prekáža... To je iba nezvyk. Viete, nemám rád, keď na mňa niekto hľadí a myslí si, že o tom neviem. V tomto dome by ste si na to privykli. Pani Parandónová sa vám kedykoľvek zjaví za chrbtom ani duch. Možno má na to dôvod. Možno vy a pán Parandón... Chcete vedieť, či spolu spávame? V určitom zmysle áno. Milujeme sa úchytkom, ale ležať vedľa seba sme ešte neležali. Ako ste sa dostali do tohto domu? René... Chcem povedať pán Tortu, koncipiendu pána Parandóna ma sem odporúčal. Chodili ste spolu? Určitý čas. Prečo ste sa rozišli? Nezhodli sme sa, ale zostali sme priateľmi. Tortu vie o tom, že spávate s pánom Parandónom? Myslím, že áno. A pani Parandónová? Zjaví sa vždy ako duch. Isto ste si všimli koberce, ktoré tlmia kroky, takže nikoho nepočuť. Sliedi po dome a nič jej neunikne. Prisiehla vás s pánom Parandónom? Nie som si tým istá. Nezmenilo sa jej správanie voči vám? Nie. Nemáte ju rada však? Nechcela by som ju za priateľku, ak ste mali na mysli toto. A deti sú už dospelé. Nevedia o vašom vzťahu? Gis. Kto je to? Mladý Parandón. Dobre spolu vychádzame. Aj z Bambi. Aký majú vzťah k otcovi? Nikdy sa spolu nehádajú. Ale s matkou... Prepáčte, pán Megre, nevedel som, že ste tu. Bol by som sa zastavil aj u vás. Dostal som druhý list. Nebudem vás rušiť. Vybavím si zatiaľ nejaké záležitosti. Neviem, čo si mám o celej záležitosti myslieť. Vy, komisár, tomu veríte? Nemožno to podceňovať. V liste sa píše, odteraz môžu zločin spáchať v hoci ktorú chvíľu. Viete, včera som to nebral celkom vážne. A teraz? Jednoducho neviem. Moja žena si myslí, že to bude nejaká pomsta zo strany služobníctva. Hovorili ste s ňou o tom? Samozrejme. Neverila, že váš príchod treba brať ako priateľskú návštevu. Rozumiem. Prepáčte, pán Parandón. Ste... Zaľúbený do svojej sekretárky? Slečný Vagovej? Veľmi si ju cením, a som rád, že ju mám. Máte doma nejaké zbrane? Moja žena má dve poľovnícke pušky a ja mám starý Browning. Kde? V mojom písacom stole. Ak dovolíte, rád by som ešte dokončil rozhovor s vašou sekretárkou. Predpokladám, že mňa pritom nepotrebujete. Hneď vám ju pošlem. Položím vám ešte jednu otázku, ktorá sa vám možno bude zdať smiešná. Dvoril vám Parandónov syn? Myslíte Gusa? Tak teda Gus, ak chcete. Nie. Rád tu sedával, porozprával sa. Aký je jeho vzťah k matke? Myslím, že je na jeho vkus hlučná. A dcera? Bambi? Tvrdo posudzuje ľudí vo svojom okolí. Ani matku toho neušetrí. A s vami ako vychádza? Zastaví sa tu, keď niečo potrebuje. Ale dôvernosti medzi nami nie sú žiadne. A otcovi? Aký je jej vzťah k nemu? Chcela by ho chrániť. Asi ho pokladá za obeť svojej matky a zazlieva jej, že prvé husle hrá ona.
Veď viete, tento dom zdedila po svojom otcovi, sudcovi, pánovi Gassénovi de Beaulieu. Pán Parandon teda nehrá v rodine dôležitú úlohu? Nie, aspoň to nevidieť. A predtým, nikdy sa o to nepokúsil? Možno kedysi, ale teraz... Si uvedomuje, že bitka je vopred prehraná a utiahol sa do svojej ulity. Ale nie tak, ako si to vy predstavujete. Pozerá, počúva a urobí si uzáver. Je výnimočne inteligentný. A čo Gis? Obdivuje ho, síce tajne s istou pokorou, ale nedáva toľka to najavo. Viem, všetko to znie tak, ako si nepochopiteľne, ale museli by ste skutočne poznať celú rodinu. Pán Gassén de Beaulieu, no už som hovorila, že tento byt patril jemu, kedysi sem chodil pravidelne a vtedy sa tu pánom stával opäť on. Teraz je chorý, už 3 roky nevychádza zo svojho majetku vo Vendé. Poznali ste ho? Prepisovala som mu celú korešpondenciu. A keď sa tu objavil, deti vtedy ešte malé, boli z neho vydesené. Chodilo sa divne po špičkách, šepkalo sa. A zase naopak, otec pána Parandona, tak toho deti zbožňovali. No nepáčilo sa to... Pani Parandonovej. Áno. Odohral sa medzi nimi nejaký výstup. Odvtedy sem nechodí. Z toho vyplýva, že Gassénovci zvíťazili nad Parandonovcami. Verím, že ste boli ku mne úprimná. Myslíte si, že tie listy sú iba žart? Nie. Mali ste ešte pred týmito listami pocit, že v tomto dome sa chystá nejaká dráma? Možno. Bol to naozaj len pocit. Kedy? Po prázdninách. Ako by to bolo vo vzduchu, taká stiesnenosť. Kto je ohrozený? Prečo neodpovedáte? Vy to dobre viete. Pán Parandon. Rád by som zašiel za jeho ženou. Odprevadím vás k nej. Prečo si po mňa poslala? Protiví sa ti vstúpiť do mojej izby? Tebe tu patrí všetko. Nielen táto izba. Ako môžeš takto hovoriť? Je to predsa tvoje dedičstvo. Prosil som kedysi, aby sme z tohto domu odišli. Nechcela si opustiť svoje kráľovstvo. Vyrástla som tu. Som s týmto domom pevne zviazaná. Ako kráľovná so svojím trónom. Ak by niekto chcel ohroziť tvoje kráľovanie, asi by musel odtiaľto odísť. Navždy. Ako tvoj otec. Nechodíva sem, lebo mu to už vek nedovoluje. Nechodí, lebo sme všetci cítili voči nemu posvetnú úctu. Služobníctvo? Aj deti. Neznesla si, že pri jeho návštevách na teba zabúdali. Nehrala si prvé husle. No tak si sa postarala, aby sa tu viac neukazovalo. Nechápem, ako sa môžeš takto ku mne správať. Som predsa tvoja žena. Viem. Mal by som sa pretvarovať. Ako to robíš ty, dokonalá žena. Na vonok je všetko v poriadku. A vo vnútri, čo ty vlastne cítiš? Nebolo to vždy tak. Ale bolo. Iba si to tajila pred svojimi snobskými priateľkami. A čo som mala robiť? Do žiadnej spoločnosti si so mnou nechcel chodiť. Obišla si sa bez mňa. Trápilo ťa iba jedno. Že nemôžeš verejne ukazovať, ako som ti oddaný za to, že si si ma vyvolila za muža a dokonca si sa aj zaľúbila. Do mňa, nevzhľadného, cintľavého, ktorého by poriadny chlap strčil do vrecka. Mýliš sa. Poď so mnou dnes k sudcovi Boasierovi a uvidíš, že je všetko inak. Nechajme to. Tieto naše diskusie nikam nevedú. Ako myslíš? Nebudem sa ti natískať. Ale deti... Študujú. Sú dobre vychované. Štveš ich proti mne. Nikdy by som sa tak neznížil. Bambi si odo mňa ničom nedá povedať. Dokonca je hubatá. A Gis? Gis sa mi vyhýba. Ak niekto proti niekomu pod touto strechou štve, tak ty proti mne. Aj Gis to pochopil pri poslednom nedeľnom obede. Nepamätám sa, že by som povedala niečo, čo neobstojí. Nepamätáš, lebo dnes je už štvrtok. Prečo si pred ním vravela, že môj otec premárnil všetok majetok s kadejakými ženskými a mne nedal ani deravý groš? A dokonca... Že ani ja dobre neskončím. A odkedy ty počúvaš babské reči? Nikdy ťa nezaujímali. Iba námorné právo. Ušľachtilé ciele tvojich zákazníkov. Počkaj, kam ideš? Mám zákazníkov. A
Nechce sa mi s tebou hádať. Nie si schopná pochopiť druhých, ani to, o čo im ide, iba seba. Ja som ešte neskončila. No prosím, prosím, na čo sme ešte zabudli? Boasierovci dnes poriadajú... To som už počul. Želám ti príjemnú zábavu. Musíš ta so mnou ísť. Povedal som, že nejdem. Ja som ti povedala, že musíš. Nepôjdem. A ak nie, ohlásim vás u panej. Nie, nie, prídem neskôr. Zdá sa, že to nie je teraz najvhodnejšie. A ja som povedala, že pôjdeš. Konečne ste tu, pán komisár. Vali sa niečo stalo, Lapoa? No, volala pani Parandonová. Čo chcela? Máte za ňou i hneď ísť. Nevedel som jej riadne vysvetliť, že chodíte na obed ako každý človek. Čaká vás do štvrtej. Potom má nejaké dôležité stretnutie. Asi kaderníka. Ešte niečo nové? Taká hlúposť. Pred pol hodinou volal nejaký detský hlas. Telefonistka ho nevedela identifikovať. Hovoril veľmi vzrušene a rýchlo. Čo hovoril? Povedzte komisárovi Megretovi, aby sa poponáhľal. Ja si myslím... Musím sa rýchlo vrátiť k Parandonovcom. Dúfam, že neprídem neskoro. Odpuste, že vás prijímam vo svojom buduári, ale je to jediné miesto, kde nás nikto nebude vyrušovať. Nech sa páči, sadnite si. A predovšetkým si zapálte fajku. Ďakujem, pani Parandonová, ale ja nefajčím stále. Trochu na vás žiarlim, že ste dali prednosť tej malej Vágeovej a na mňa ste si nenašli čas. Neodvážil som sa vyrušiť. Povedali vám, že spím? Mohli si to myslieť. Vstávam neskoro, aby som mala dosť síl cez deň postarať sa o tento celý dom. Všetko mám na starosti ja. Domácnosť, deti, spoločenské akcie. Predpokladám, že aj vy máte rušný život a pochopíte... Viete, madam, ja som iba zamestnanec. Túto vetu musím zopakovať pred Žaklinou. Je to manželka ministra vnútra, moja dobrá priateľka. Áno? Viete, pán Megre, som hlboko rozrušená z tejto situácie. Akej, madam? No, predsa tie listy. A viete, môj muž, veľmi sa o neho bojím. Prečo? Uzatvára sa do seba. Nechápem, prečo? Je to mimoriadne inteligentný muž. Čo iné ako inteligencia mu ostáva. Už od detstva sa musel hanbiť za svoj zovňajšok. No, nie je vysoký, ale to neznamená... Pán komisár, hrajme otvorenú hru. Jeho matka mala 16, keď sa narodil predčasne v 7. mesiaci. Väčšina predčasne narodených detí sa vyvíja normálne. Vy ma nechcete pochopiť. Už 20 rokov sa snažím urobiť ho šťastným. Chrániť ho, pripraviť mu normálny život. Kedysi, keď sme sa zobrali, všade ma sprevádzal. Tešilo ho to? Aspoň sa uvoľnil. Ale teraz mám u neho vážne obavy. Myslím, že vám nerozumiem. Vy sa nazdávate, že váš muž nie je normálny? Ako inak? Povedzte, prečo si muž ako on vyberie námorné právo? Aby sa tento malý človečík nemusel objaviť vo veľkej súdnej sieni. A tie komplexy sa celý život hromadia. Bojím sa. Neviem, čo by mohol vykonať, ale tuším, že je v koncoch. Že akýsi démon ho ženie k tragickému činu. Vy ste si to nevšimli? Zdal sa mi vyrovnaný, dokonca so zmyslom pre humor. Tak ten teda má. 2-3 dní pracuje a potom sa zhrýza. Neviete ani vy, ani ja, čo zamýšľa urobiť. Považujete svojho muža za duševne chorého? Áno. Konzultovali ste s lekármi? Áno. Mená samozrejme nemôžem zverejňovať. Neboli to lekárske konzultácie v pravom slova zmysle, ale iba rozhovory spoločnosti. Mňa za všetku moju starostlivosť začal nenávidieť. Rozumiete tomu? Jeho brat neurológ by nám to mohol vysvetliť. Prepáčte, pani Parandonová, keď ste tak súrne chceli so mnou hovoriť, už vtedy ste mali tento zámer? Aký zámer? Požiadať ma, aby som dal vášho muža vyšetriť psychiatrovi. Také, čo si som vôbec nevyslovila. Čo teda chcete? O koho sa vlastne bojíte? O ňoho a o seba. Prepáčte, budem indiskrétny. Máte s manželom sexuálny styk? Ešte pred rokom. V čom sa situácia zmenila?
Našla som ho s tým dievčaťom. So slušnou Vagéovou? Pracovní. Bolo to odporné. Hovorili ste o tom spolu? Myslela som si, že s tým skončí. A vlastne je to jedno. Ako by som mohla žiť ako žena s mužom, o ktorom viem, že mi bol neverný. Mali ste milencov? Čo si to dovoľujete? Keby tu bol môj otec... Váš otec by ako sudca pochopil, že mojou povinnosťou je klásť otázky. Vyslovujete vážne podozrenie smerom k manželovi. Navrhujete, aby som ho dal vyšetriť. Máte pocit nebezpečenstva? Prepáčte, odpoviem na vašu otázku. Nemám a nikdy som nemala milencov. Máte zbrane? Tento malý revolver a pušky v garáži s golfovými vakmi. Váš manžel hrá golf? On, pri tretej jamke nevládze s dychom. Býva často chorý? Také bežné chrípky. Má svojho lekára? Samozrejme. Nieko z vašich priateľov? Nie, obvodného lekára, doktora Martena. Chcete mi ešte niečo povedať, pani Parandonová? Zdá sa, že by to bolo zbytočné. Choďte za mojím mužom, alebo za tým dievčaťom. Ale ja vám chcem ešte niečo povedať. Skôr ako som k vám prišiel, dostal som telefonickú správu, stručnú. Oznámte komisárovi Maigretovi, že to bude čoskoro. Tak čítajte, mládenci. Máme tu tretí list. Pán kriminálny komisár, keď som vám písal prvý list a prosil som vás, aby ste mi odpovedali prostredníctvom malého oznamovateľa, nemohol som predvídať, že sa slepo vrhnete do tohto prípadu, o ktorom som vám neskôr mienil dať potrebné upresnenia. Vaše náhlenie všetko pokazilo. A teraz si zrejme aj vy sám uvedomujete, že strácate pôdu pod nohami. Dnes ste istým spôsobom provokovali vraha a ak sa teraz domnieva, že musí udrieť, vy ste tomu na príčine. Ja som o tom presvedčený. Možno sa mýlim, ale nazdávam sa, že sa to stane v najbližších hodinách. Už vám nemôžem pomôcť, nehnevám sa na vás, ľutujem. No, prestáva to byť zábava, ide do tuhého. Ako tí ľudia vyzerajú? Ako všetci ostatní a zároveň inak. Ja sa však spýtujem už druhý deň sám seba. Čo mám robiť? Ak tam hockoho z vás pošlem, nebude to zbytočné. Ten dom je taký veľký, že sa jednoducho nedá všetko ustriehnuť. Lapoán, ste voľný? V podstate áno. Dnešnú noc pôjdete strážiť. Nie do domu, ale k vrátnikovi. Zaznačte si všetky príchody a odchody obyvateľov domu. Pán komisár, čo ak je to predsa len hra? Hra? Aká hra? Ak sa naozaj niečo naozaj stane, bude to moja vina. Ten zdra papier už teraz pripisuje vinu mne. Obaja, muž aj žena, majú zbrane. Chcel som im ich zjať, ale zabiť sa dá aj kutáčom. Lika, ráno vystrieľate Lapoána. Ale ja... Nechcem počuť ani slovo. Spoľahnite sa, šéfe. Ak myslíte, pôjdem do toho domu. Ako sa minula noc, Lapoán? V poriadku, komisár. Prišiel som tá pred šiestou. Tu sú záznamy o príchode a odchode ľudí z domu. Ráno ma vystriedal Lika. Bežte si ľahnu, Lapoán. Haló? Tu je Lika. Je tam šéf? Áno, je tu. Lika, pre vás. Lika, máte dajaké problémy? Mladá sekretárka... Čo je s ňou? Je mŕtva. Zastrelená? Nie, pichli ju. Vlastne skôr ju podrezali. Hneď som tam, Lika. Postarajte sa, aby sa nikto ničoho nedotýkal, kým neprídem. Kto ju našiel? Písar Žiliembo. Zavolajte ho. Julien, pán komisár by s tebou rád hovoril. Počul si niečo? Kričala alebo stonala? Nie. Prepáčte, ja po prvý raz. Daj si glk. Pomôže ti to.
Ďakujem. Prišla som 10 minút po 10. Mal som prepísať nejaké dokumenty. Keď som ich dopísal, išiel som do kancelárie slečny Vageovej. Rád som pre ňu pracoval. Koľko bolo hodín? Neviem presne, ale pracoval som asi pol hodinu. A keď som vošiel, nevidel som ju. Potom som pozrel na zem a... Ešte dýchala? Nie, pane. Lika, hovorili ste za služobníctvom? Hej, nikto nič nepočul. Zdravím vás, Megre. Počul som, že ste tu mali v noci inšpektora. Očakávali ste, že sa niečo stane? Dobrý deň, pán sudca. Bolo by to dlhé vysvetľovanie. Včera a predvčerom som dostal anonymné listy a vlastne všetok čas som strávil v tomto dome. Vravilo sa v listoch, kto bude obeťou? Nie. Preto sa vražde nedalo zabrániť. Iba ak by som postavil policajta ku všetkým obyvateľom tohto domu, aby ich sledovali na každom kroku. Lapoán tu strávil celú noc. Ráno ho vymenil Lika. Ozaj, kto vám oznámil vraždu? Ferdinand, správca domu. Predpokladám, Megre, že vám bude milšie, ak vás nechám pokojne pracovať. Iba jednu otázku. Máte nejaké podozrenie? Aby som bol úprimný, pán sudca, zatiaľ neviem. Tento prípad je výnimočný. Ťažko sa v ňom dá orientovať. Ak ma budete potrebovať, budem v justičnom paláci. A teraz sa už nedajte vyrušovať. Nesmieme strácať čas. Vrah je v dome. Lika s Lapoánom urobíte plán domu. Vypočujete personál a poznačíte si, kto sa kde nachádzal od 4 na 10 do 10. Čo videl a zaznamenajte všetky príchody a odchody. A pozhovárajte sa s ľuďmi z náprotivného domu. Lika, pani Parandonová je kde? Asi vo svojej izbe. Vie niečo? Pravdepodobne nie. Vraj dlho spáva. A pán Parandon? Nájdete ho vedľa, v pracovni. Pán Parandon. Odnesli už jej telo? O chvíľu to urobiam. Stalo sa to pred 10. Oznámil mi to Julien. Odvtedy sedíte v kresle? Nikdy by som si nebol pomyslel, čo? Že tu, takým spôsobom, tie súvislosti. Tušili ste, že obeťou bude ona? Nie. A teda som ňou mal byť podľa vás ja? Vy alebo vaša žena, ktorá vraj ešte spí a nevyšla vôbec zo svojej izby. Čiže zatknete mňa. Prečo? Ak moja žena nevyšla z izby... Položím vám jednu otázku, pán Parandon. Čakám ju, odkedy ste vošli. Nie, nezabil som slečnu Vageovú. Ja... Ťažko sa mi vyslovuje slovo, ktoré roky nevyšlo z mojich úst, ale... Ale dnes som pochopil... Ľúbil som ju, pán Megre. Myslel som, že to nie je láska. Hanbil som sa to priznať. Mám dceru skoro v jej veku. No Antoaneta mala v sebe akúsi spontánnosť, ktorá v tomto dome neexistuje už roky. Prinášala ju zvonku ako darček. Viete, akú zbraň použil vrah? Tuším nôž. Nie. Rozrezávač listov, taký zvláštny. Všimol som si ho už včera na stole slečny Vageovej. Kúpili ste ho vy? Nie, nie. Určite si ho vybrala ona sama. Všetko si zaobstarávala sama. Osoba, čo ju zabila, vedela, že na jej stole nájde rozrezávač. Musel to byť niekto z domu, niekto, kto tu všetko dobre poznal. Ako môžete vedieť, že ho nemala pri sebe? Podľa polohy tela usudzujem, že slečna Vageová videla tú osobu, videla, ako berie rozrezávač, nevystrašilo ju to, nevstala. Pokračovala v robote, kým tá osoba zašla za jej chrbát. Áno, áno, teda... Tak to bolo. Myslím, že ma budete musieť zatknúť. Môj obhajca bude mať príležitosť podcvičiť sa v článku 64. Prepáčte, že vyrušujem. Musím hovoriť so svojím mužom. Iba v mojej prítomnosti. Vidím, že postupujete podľa predpisov, ale o chvíľu prídu deti. Musíme si byť na čistom. Zabil si ju Emil. Ty, práve ty,
Ty sa ma opovažuješ spýtať? Nehraj komédiu. Odpovedz áno alebo nie. Dobre vieš, že nie. Nie, Pane Bože. Ďakujem. Iba to som chcela počuť. Nenávidíte ju? Nemôžem ju nenávidieť. Možno ani nemôže za to, aká je. Roky to v nej pestovali v bohatom rodičovskom dome. To, že je najkrajšia, najmúdrejšia, najschopnejšia. A pri mne sa v tom utvrdzovala. Nie celkom. Mohla tomu veriť len dovtedy, kým ste nedali prednosť pred ňou slečne Vagejovej. Mohlo to ňou otriasť. Vyvolať v jej mysli pochody, ktoré podľa článku 64... Vy sa nazdávate, že to vykonala? Lebo chcete vedieť, aký je môj názor na článok 64? Je mi jedno, či vyzerám ako maniak, ale ja svoj názor na ni nezmením. Ani vtedy, ak naozaj zabila slečnu Vagejovú? Ani vtedy nie. Myslíte, že by bola schopná zabiť? Neodpovedáte. Ešte jedna otázka. Písali ste tie listy? Nie. A slečna Vagejová? Vylúčiť to nemôžem. Ale bola priama. Iba ak by vedela... Čo keby vedela? Ťažko sa o tom hovorí. Iba ak by vedela, že nič nepodniknem, ak by som aj cítil, že môj život je ohrozený. Pán Parandón, myslíte, že tá osoba, čo písala listy, mala na mysli ako obeť vašu sekretárku? Nie. Zatknete môjho otca? Gis, upokoj sa. My s komisárom Megretom sme... Vy ste komisár Megret? Môžem vám odprisahať, že môj otec je najnevinnejší? Kto vám oznámil, čo sa stalo? Domovník. Nečakali ste niečo podobné? Výsluch? Mojou úlohou Gis je... Kto vám povedal, že ma volajú Gis? To vie každý v dome. A ja som tu dlhšie. Čakali ste to, čo sa stalo? Ak ste mali na mysli, že zavraždia Antoanetu, tak nie. Vy ste ho volali Antoaneta? Dávno. Boli sme priatelia. Máte 15 rokov. V júni bude mať 16. Chcete sa so mnou zhovárať pred otcom, alebo pôjdeme do vašej izby? Otec... Upokoj sa, Gis. Choďte do tvojej izby. Musíš komisárovi povedať všetko, čo vieš. Inak môže dôjsť k ďalšej tragédii. No tak, Gis. Bojím sa o teba, otec. Je tu komisár. Nič sa mi nemôže stať. Pôjdeme, Gis? Drž sa. O mňa sa neboj. V našom povolaní Gis robí človek mnohé veci, ktoré sa mu priečia. Ale musím sa vás spýtať, či ste mali slečnú Vagejovú rád? Boli sme priatelia. Vyšli ste si občas s ňou do kina alebo tancovať? Ja netancujem. Čo by ste odo mňa radi vytiahli? Vedeli ste o vzťahu medzi otcom a Antoanetou? Boli dospelí, nie? A matka? Ju do toho nič. A možno aj na tom ani nezáležalo. Nemá otca rada. Inak by na neho stále len nevrčala, neponižovala ho pre každú maličkosť. Možno ho aj nenávidí, lebo sa jej vzopral. Očakávali ste v tomto dome nejakú tragédiu? Áno, aj nie. Bol by som rád, keby ste sa vyjadrili jasnejšie. Vôbec som si vás takto nepredstavoval. Ja viem. A viem aj to, že zbožňujete svojho otca, že ste ho chceli chrániť. Preto ste tak často chodili za Antoanetou. Aj to viem, že tie listy ste písali vy. A vy ste mi telefonovali včera na kriminálnu políciu. Veď som s vami nehovoril. Prepáčte. Tomu sa hovorí, že som sa chytil však. Bol som si takmer istý v posledných hodinách, že ste to boli vy. Sklamal som vás, Gis. Nezabránil som vražde. Myslel som si, že si budete počínať inak. Ako napríklad? Neviem, vždy som čítal o všetkých vašich vyšetrovaniach. V mojich očiach ste boli človekom, ktorý všetko chápe. Koho by som mal podľa vás zatknúť? Ja nie som kriminálny komisár. Pred kým a čím ste chceli chrániť otca? Cítil som, že mu hrozí nebezpečenstvo. Aké? Už nebudem odpovedať. Ak chcete, môžete ma odviesť na Zlatnícke nábrežie. Môžete ma vypočúvať, koľko chcete. Nepoviem nič. Nič. Ale ja tiež už nič nechcem od vás počuť.
Pošlite mi, prosím vás, svoju sestru. Sem? Áno, sem. Ešte sa na mňa hneváte? Konáte si svoju povinnosť. Poďte ďalej, Bambi. Chcem vám položiť pár otázok. To som sa dovtýpila. Kedy ste prišli domov? O 1:45, takže som mimo podozrenia. Ráno som odišla. Prečo by mal váš manžel zabiť svoju sekretárku? Zvyčajne sa nevraždí bez motívu. Možno bola tehotná. Váš manžel je katolík? Nie. No tak si ju mohol vziať. Skomplikovalo by mu to život. Všetko v tomto dome je moje. Možno by bol šťastnejší bez tohto domu. Skúste nájsť lepší motív pre trestný čin. Mohla ho vydierať. Vášho manžela? Na základe čoho? Bol by schopný urobiť nejaký nesprávny krok, čo by poškvrnil jeho advokátsku česť? Nie, to nie. A keďže ste vyhlásili, že všetok majetok patrí vám, jemu tu nepatrí nič, z čoho by vydierala? Hovorili ste dakedy o rozvode? Nie, ale mohlo u neho nastať sklamanie z nepravej lásky. Prečo nepravej? No je tu rozdiel, vekový, spôsob života, jednoducho všetko. A ja sa o neho starám. Dôležité je, či ho ľúbite. Dala som mu dve deti. Chceli ste povedať, že ste mu ich priniesli s výbavou tohto domu? Urážate ma. Nechcem vás urážať. Len upozorniť, že deti dávajú dvaja. A nielen vy sama. A dvom aj prináleží po istý vek o nich rozhodovať. Ale chcel by som, aby ste mi úprimne odpovedali. Čo ste robili dnes ráno? Spala som. Moji inšpektori o chvíľu vašu výpoveď potvrdia, alebo... Chcete povedať, že klamem? Prečo ste sa pohádali s dcerou? Načúvali ste za dverami? V mojom povolaní musí človek robiť všeličo. Nepovedala vám to? No, pravda, že nechcela upriamiť pozornosť na otca. Teda vám to poviem ja. Vyčítala mi, prečo nie som pri ňom v takejto chvíli. A vás to pobúrilo? Vyprosujem si. Dobre, nechajme to. Myslí si Bambi, že váš muž je vinný? Možno. Myslí si to aj Gis? Gis je vo veku, kedy otec je pán Boh a matka zlostnou fúriou. Keď ste pred chvíľou prišli do pracovne vášho manžela, dali ste mu jednu otázku. Normálnu. Akú by na mojom mieste položila každá žena. A videli ste, ako vyčíňal. No povedzte, ešte stále si myslíte, že je zdravý? Zdravie vášho manžela som si overil u doktora Marténa aj u jeho brata. Ale čo? Overili. Ale to vám nepovedali, že v 18 rokoch sa pokúsilo samovraždu. Lebo si myslel, že nie je normálny. Že mal strach, aby deti boli v poriadku. Že trpol, kým začali reagovať, rozprávať. Pravda, že to je asi ich služobné tajomstvo. A ten jeho koníček, ten povestný článok 64, nie je to dôkaz, že chce mať istotu a že ju hľadá, lebo sa bojí sám seba? A viete, na čo čaká? Že sa zrútim. Nevydržím toto napätie, že vezmem vinu na seba a on bude voľný. Čiže vy ste presvedčená, že vraždil váš manžel? A kto iný? Pani Parandonová, porozmýšľajte. Naozaj ste dnes nevyšli po 9:00 zo svojej izby? Nie. Neukázali ste sa na chodbách? Nie. Nevstúpili ste ani náhodou do miestnosti slečny Vagejovej? Ani náhodou. A upozorňujem vás, že vaše otázky pokladám za urážlivé. Zrejme zabúdate, že môj otec ešte žije. Vyhrážate sa mi. Konám iba svoju povinnosť. A ja chcem, aby ste si uvedomili, že nie ste vo svojej kancelárii na Zlatníckom nábreží. Ak vám bude lepšie vyhovovať Zlatnícke nábrežie, môžem vás dať odviesť. Len to skúste. Popierate teda, že ste zabili slečnu Vagejovú? Koľkýkrát vám mám povedať, že ju zabil môj úbohý manžel? Pán komisár, prepáčte, na chvíľu potrebujem s vami hovoriť. Ospravedlňte ma, pani Parandonová. Čo je Lika? Ráno prešla dvakrát cez salón. Vieš to určite? Povedal nám to človek z domu oproti. Ten starý invalid? Pozeral práve oknom. Viem. Je to jeho obľúbená zábava, možno jediná. Na jeho svedectvo sa dá spoľahnúť. Pozná v tomto dome za tie roky každého. Vyzná sa v ňom lepšie ako my. Vie aj o vzťahu pána Parandona a jeho sekretárky.
čo mala oblečené tá osoba, ktorú videl? Bola v modrom negliže. Keď ju videl po prvý raz? Niečo po 9. A druhý? O 5 minút prešla salónom smerom k svojej izbe, ale všimol si ešte jednu maličkosť. Vzadu v salóne bola služka. Líza sa volá. Utierala prach a pani Parandonová ju asi nezbadala. Inak by s ňou prehodila aspoň pár slov. Vypočul si služku? Povedala, že nič nevidela. Potvrdil ešte niekto výpoveď toho človeka? Ešte jedna služka z 5. poschodia, ktorá zazrela v tom čase niekoho v modrom. Iba siluetu. Ďakujem, Rika. Dobrá robota. Pani Parandonová, môžete mi zavolať vašu služku Lizu? Samozrejme. Volali ste ma, madam? Pán komisár sa chce s vami rozprávať. Liza, dnes ráno sa s vami rozprávali moji inšpektori. Boli ste asi veľmi rozrušená a tak ste zabudli na jednu maličkosť. Neviem, o čom hovoríte. Na súde budete musieť prisahať. Položia vám tie isté otázky. Ak sa dokáže, že ste klamali, hrozí vám väzenie. Ja som neklamala. Zistili sme, čo robil každý zo služobníctva v čase medzi 4 na 10 a 10 hodinou. A vy ste okolo 9:30 utierali prach v salóne. Je tak? Áno, pane. A kedy ste vošli do salónu? Okolo 9:30. Teda ste nevideli pani Parandonovú, ako ide ku kanceláriám? Nie. No o chvíľu. Boli ste práve v zadnej časti miestnosti. Ste ju videli, ako sa vracia opačným smerom, teda do svojej izby. Čo mám urobiť, madam? Odpovedajte na otázky. Chcete obviniť, madam? Potvrdíte iba svedectvo osoby, ktorá býva oproti v dome a videla vás zobe. Tak nemusím klamať. Je to tak. Prepačte, madam. Poďte už, čo tu postávate. Máte predsa svoju robotu. Môžete odísť, Liza. No a čo? Vari, si myslíte, že je to dôkaz? No, je to dôkaz, že ste pri najmenšom klamali. Zatknete ma? Požiadam vás, aby ste išli so mnou na Zlatnícke nábrežie. Máte zatýkač? Mám rozkaz na predvolanie. Nevyplnený. Stačí dopísať vaše meno. A potom? To nezávisí odo mňa. Ale od sudcu a zrejme od lekárov. Vy si myslíte, že som šialená? Na to vám ja. Nie som. A aj keby som zabila, čo popieram, nebolo by to v záchvate šialenstva. Môžete mi odovzdať svoj revolver? Vezmite si ho sám. Je v zásuvke, vedľa ktorej sedíte. Pani Parandonová, odkryjem pred vami karty. Nemôžem ešte nič dokázať, ale som presvedčený, že tento revolver ste mali pri sebe, keď ste okolo 9:30 prechádzali cez salón. A spýtujem sa sám seba, či ste v tej chvíli nezamýšľali zabiť svojho manžela. Zrejme ste prišli k dverám, začuli ste hlasy, manžel mal u seba koncipienta. A vtedy ste si pomysleli na náhradu. Možno ste si uvedomili, že ho zraníte väčšmi, ak zabijete Antoinetu Vagueovú. Pozdávala sa vám aj myšlienka, že zase sa v tomto dome bude všetko krútiť okolo vás. A boli ste spokojná aj s tým, že sa pomstíte obom, ktorí vás načas o toto prvenstvo pripravili. Od včera ste sa na ten čin chystali. Navyše ste boli presvedčená, že sa vám podarí uvrhnúť podozrenie na manžela. A dnes ste v tom pokračovali. Pod zámienkou, že si idete vziať listový papier, vstúpili ste do kancelárie sekretárky, ktorá vás roztržito pozdravila a sklonila sa nad papiere. A vtedy ste asi zbadali nôž na otváranie listov a tým sa stal revolver zbytočným. Bolo to výhodnejšie, pretože revolver by bol narobil hluk a niekoho privolal. Bolo to tak? Nie som šialená. Oblečte sa, madam. Môžete si zobrať aj kufrík s osobnou bielizňou. Zavolajte Lízu, nech vám pomôže. Bojíte sa, aby som nespáchala samovraždu? Ubezpečujem vás, že to neurobím.
Nazdávam sa, že budete mať príležitosť preštudovať si ešte dôkladnejšie článok 64, pán Parandon. Priznala sa? Je to len otázka času. Nič iné jej nezostáva. Odvediete ju? Zariadil som, aby mohla odísť so svojím šoférom. Stretneme sa až na polícii. Nechcete ju vidieť? Čo by som jej povedal? Pán Parandon, dnes som šťastný, že som tú medicínu neskončil. Možno by som sa dal na psychiatriu a náš článok 64 by som v tomto prípade nechcel luštiť. Rozumiem vám, je veľmi zraniteľný. Ak bol obžalovaný v stave demencie, alebo ako k tomu donútila sila, ktorej... Ja... S týmto som vás privítal, ale ani netušíte, ako ťažko sa s vami lúčim opäť pri tomto článku 64. Chcem vám poďakovať. Dovidenia, pán Parandon. Nasadajte, komisár. Pôjdem peši. Mám rád jarný Paríž. Budem vám robiť spoločnosť, komisár. No, zase budeme vravieť o tom prípade. Zhovárame sa dakedy spolu aj o inom ako o robote Lapoán, keď sme spolu. Choroba z povolania. Keby nešiel s vami Lapoán, rozprávali by ste sa o nej sám zo sebou. Kedy vás už prejdú žarty, Lika? Nechajte ho, nech sa zabaví. Možno nás už čaká na komisariáte ďalší prípad.